Dobre, tak budeme pokračovať prednáškou číslo 2. Teda, ak môžeme. Najskôr sa opýtam, sú nejaké otázky k prednáške číslo 1? Alebo všeobecne nejaké otázky sú? Všetko super? Hej? No, môžeme ísť domov. No? A zatiaľ mi neprišla odpoveď, pýtala som sa ohľadne toho certifikátu, ale zatiaľ sa mi nedostala odpoveď. A tá otázka zniela, že či sa dá skúška opakovať aj viackrát v prípade, že niekto na prvýkrát nespraví. A neviem, zatiaľ som sa nedostala k odpovedi, ale už som tam písala. Keď tú odpoveď budem vedieť, tak vám dám vedieť. Ešte sú nejaké otázky? Dobre, tak začneme týždňom číslo 2. My sme naposledy skončili prednášku z While a Do While, však. To sme len tak v rýchlosti spomenuli, no a dnes možno o tom budeme trošku viac hovoriť v rámci niektorých príkladov. Takže najskôr sa len tak na zopakovanie spýtam. Aký je rozdiel medzi while a do while? Pri while nejaký kód ide a potom už nejde, dobre. A pri do while? Dobre, koľkokrát mi môže zbehnúť telo cyklu while? Najmenej? Najmenej je 0 a najviac je? Veľa. Veľa. Dobre, a pri do while, koľkokrát mi môže zbehnúť telo cyklu? Aspoň jeden krát, čiže to najmenšie číslo je 1. Takže aj tu na vidíme, hej? Že while not edge run, čiže najskôr sa pozri, či nie si na konci svahu a keď nie, tak až potom bež. A ten druhý najskôr beží, až potom rozmýšľa. Takže tak je tam rozdiel. To teraz neznamená, že nesmiete do while používať. Hej. Fajn. O čom budeme rozprávať dneska sú vlastnosti algoritmov a k tomu budeme potrebovať super robota Karla, preto si ho predstavíme, ak ste sa s ním ešte nestretli. Určite s ním budete pracovať od cvičenia číslo 3. Budete s ním pracovať aj na prvom zadaní, aj na prvej zápočtovke, takže super Karel. Je vlastne robot Karel, ale je rozšírený o množstvo senzorov ďalších, takže tu sú niektoré z nich vymenované. Konkrétne to môže byť front is blocked, keďže štandardný robot Karel pozná funkciu front is clear, tak toto je ten senzor alebo funkcia opačná k tomu. A potom tam môžeme pozerať aj na pravú a ľavú stranu, takže left is clear alebo blocked, right is clear alebo blocked, podľa toho, či tam je stena alebo nie. Takisto tu máme aj opak ku senzoru beepers present, konkrétne no beepers present a opak ku senzoru beepers in bag je no beepers in bag. To všetko nájdete na stránke predmetu, keď si zobrazíte knižnicu robota Karla. Všetko to tu máte vymenované a popísané. A tie ďalšie senzory sa týkajú smerovania na jednotlivé strany. Keďže základný robot Karel poznal iba facing north, tak tu na to máme opačne not facing a takisto to máme uplatnené aj na tie ostatné tri svetové strany. Takže sa nám rozšírili tie možnosti, čo sa dajú s robotom Karlom robiť. Ako budeme prekladať takýto program
Super, Karla. Budeme ho prekladať veľmi podobne ako pri robotovi Karlovi, tom štandardnom a základnom, ale namiesto knižnice L-Karel, namiesto toho prepínača L-Karel, budeme používať knižnicu Super Karel, čiže prepínač L-Super Karel. Takže buď, ak si píšete celý ten príkaz do príkazového riadku, tak ho treba takýmto spôsobom modifikovať, alebo keď používate nástroj Make, tak v tom prípade je potrebné upraviť si makefile. Buď teda vojdete do toho makefile vášho a tam si to prepíšete. Teda čo, mám tu makefile? Mám. Vojdeme si do makefile. Mám to zväčšiť. Asi to zväčším trošku. Tak tu na, hej. A ten základný robot Karel mal tu na, že L Karel, a vy si to tu na prepíšete na L Super Karel. A ďalšia možnosť, keď nechcete používať Makefile, ale chcete používať nástroj Make, je tá, že si upravíte súbor s vašim profilom. Myslím, že kde si na niektorom cvičení je to spomínané. Ten súbor sa nachádza vo vašom domovskom priečinku, preto tam dávam tildu. Je skrytý, takže začína jeho názov bodkou a volá sa BežRC. A tento súbor obsahuje rôzne nastavenia v súvislosti s tým vašim systémom, ktorý používate. A nás zaujímajú tieto tu riadky, kde je tento export tu na napísaný. Ja to tak dám, aby to bol na spode. No, a čo tu je? Aký editor používame Vim, aký prekladač C-čka používame GCC. Ďalej sú tu nejaké naše vlastné prepínače, takže to STD, tu máme wow, error, toto minus G to je len na debugging, hej, môže tam byť, nemusí. Toto je matematická knižnica, tu zatiaľ nepoužívame, tá môže, nemusí byť pri tom príklade. L-kurzis tam máme už, ale nám treba doplniť toho Super Karla. Čiže u mňa v tom BežRC, keby som nemala Makefile, tak ja pomocou toho neviem preložiť. Ak teda chcem to prekladať s pomocou tohto súboru BežRC a nebudem teda musieť mať nutne Makefile v mojom priečinku, tak si tu napotrebujem ešte dopísať napríklad, že L Super Karel. Hej. No a potom si to len jednoducho uložím. Čiže cez export takéto nejaké základné premenné prostredia si treba uložiť. Ak chcete, aby sa vám aj aplikovalo to, čo ste tam vložili, tak musíte sa buď odhlásiť a prihlásiť, pretože teraz sa zmenil obsah tohto profilu, ale on sa načítava, keď spúšťate príkazový riadok, keď sa prihlasujete do systému. Takže buď sa odhlásite, prihlásite, alebo jednoducho zavoláte taký príkaz, že exec bež, a ono sa to vlastne nanovo načíta to, čo ste dali do toho bež RC. Takže ja tu ale mám ten makefile teraz, takže môžem pomocou neho prekladať. Skúsime si potom počas prednášky urobiť preklad aj bez toho makefile, aby sme videli, že nám funguje aj tento obsah v súbore BežRC. Dobre, takže toľko zatiaľ ku programu, teda je viacero spôsobov, ako môžeme prekladať. Buď napíšeme takýto dlhokánsky príkaz, alebo budeme používať nástroj Make. Aby sme mohli použiť nástroj Make, tak buď budeme mať v našom priečinku súbor Makefile, alebo si upravíme premenné prostredia v súbore .bežrc vo vašom domovskom priečinku. Upravíte alebo doplníte teda. Tak. No a potom normálne ten program spustíme ako bodka lomeno Karel. Takže toľko ku Super Karlovi. My ale budeme dneska hovoriť o vlastnostiach algoritmov, takže potrebujeme najskôr nejaký príklad, aby sme si na ňom niekoľko vlastností algoritmov mohli povedať. Tie vlastnosti, to je to, hej, keď pôjdete na tú bečkovú skúšku, tak aby si tam mohli na nejaké tie keci klikať.
ale v zásade, keď sa naučíte programovať alebo pôjdete na áčkovú skúšku, tak tam to už budete prakticky aplikovať. No a my čo tu máme? Máme tu bludisko. Robot Karel sa nachádza vľavo dole, na juhozápade. A našim cieľom je prejsť postupne bludiskom a zastaviť sa vtedy, keď nájdeme značku. To bude znamenať, že to je východ z bludiska. Takže sa vás chcem opýtať, máte nejaké nápady, ako by sa dalo prejsť bludiskom? Tak všeobecne, ako by sa toto dalo naprogramovať. Povedzme, že vás dám do bludiska, zaviažem vám oči a teraz čo? Ako by ste postupovali? Držať sa nejakej steny, áno, dobre hovoríš. A to vlastne mám jedno, či pravé alebo ľavé steny. Každopádne zatvorím oči a postupne pôjdem, aj budem sa držať steny. Teda ak by sme sa držali pravej steny, tak čo urobí Karel? Príde tu na pozíciu 1, 2 a odtiaľ to kam? Doprava na pozíciu 2, 2, dobre. Potom sa vráti naspäť a potom pôjde hore na pozíciu 1, 3, 1, 4 a tak ďalej. Čiže takto. Dobre, tak si rovno ukážeme nejaký zdrojový kód. Ja ho tu mám ako maze.c. A tu je nejaký zdrojový kód napísaný, tak si ho skúsime vysvetliť. A v ňom je aj ten algoritmus, o ktorom sme teraz hovorili, naprogramovaný. Takže prvé, čo je najdôležitejšie, máme tu hlavičkový súbor pripojený, ktorý sa nevolá Karel.h, ale superkarel.h. A ďalej na druhom riadku tu mám len také makro ako pomôcku na rýchlosť robota Karla, čiže define speed a 100. A potom všade v programe, kde sa nachádza speed, tak to bude prepísané na to číslo 100. A je to preto, lebo robot Karel má štandardne delay, teda oneskorenie medzi jednotlivými krokmi, nastavený na 1000 milisekúnd a keď chceme, aby sa pohyboval trošku rýchlejšie, aby sme nemuseli dlho čakať na výsledok, tak potom pomocou funkcie set step delay môžeme jeho rýchlosť upraviť. Keď chceme, aby bol robot Karel rýchlejší a to základné číslo je 1000, tak potrebujem dať menšie alebo väčšie číslo. Keď chceme, aby bol Karel rýchlejší. Menšie, áno, lebo ide o delay, ide o neskorenie medzi krokmi. Čiže čím menšie je to neskorenie, tak tým rýchlejší robot Karel pôjde. Takže ja som tu nastavila 100, teda mal by ísť 10-krát rýchlejšie ako normálne robot Karel. Dobre, toto bude nejaká vlastná funkcia otočenie doprava, fajn. Tu máme načítanie mapy, toto je zatiaľ jasné. Tak poďme na ten algoritmus. Toto je teda hlavný cyklus programu while a orientujem sa podľa senzora no beepers present, čiže kým je pravda, že si nenašiel značku, budeš niečo robiť. Ako náhle nájdeš značku, znamená to, že sme skončili. Si skončil, áno, ako hovorí náš pán dekan. Dobre, teda máme nejaké rozhodovačky. Tu máme nejaké rozhodovačky, pomocou ktorých sa otočíme tým správnym smerom a potom urobíme krok vpred. No a teraz to otáčanie je aké? Keďže mojou prioritou v tomto prípade je pravá stena, tak sa pozriem. Dá sa otočiť doprava? Keď hej, tak sa tam otoč a potom tam choď. Hej. A keď sa nedá ísť doprava, keď máš napravo stenu, else if, tak sa pozriem. A dá sa ísť doľava, ale tak, že pred tebou je stena. A keď hej, dobre, otoč sa doľava a chod tam. Ale keď je pred tebou stena len, teda ten posledný prípad, hej, čiže neplatí right is clear ani left is clear, tak v tom prípade, ak je pre tebou zablokované, urob čelom vzad.
nedá sa nič iné spraviť. Ale vidíme, že tento posledný if už nemá vetvu else. Čiže môže nastať aj taký prípad, že sa nebudem otáčať vôbec. Čiže mám tu ošetrený prípad, keď sa mi treba otočiť doprava, mám tu prípad, keď sa mi treba otočiť doľava, alebo čelom vzad, ale mám tu aj prípad, kedy sa neotáčam vôbec, a to je vtedy, keď je predo mnou voľno a netreba odbáčať doprava. Vtedy pôjde karel len rovno. A teda suma sumarum, tu je nejaké to natočenie správnym smerom podľa nejakého kľúča, konkrétne podľa pravej ruky, a tu je ten krok o jedna dopredu. No a na konci už máme len funkciu pre otočenie doprava uvedenú. A tam sa vykoná 3-krát otočenie doľava. A tu som vložila 2-krát set step delay. Tu na prvýkrát som nastavila delay na 0, aby tie prvé dve otočenia nebolo vidno. A bude vidno až to posledné otočenie, kedy tú rýchlosť vrátim naspäť. Vizuálne sa to bude zdať, ako keby sa Karel otočil doprava. Ale vzhľadom na počet krokov to bude o 3 viac. Takže toto je ten zdrojový kód, ktorý ja tu mám na prejdenie, postupné prejdenie bludiskom. Keďže tu mám hlavičkový súbor Super Karel, tak zdá sa, že je to v poriadku. Skúsim to teda preložiť pomocou nástroja Make. Mám tu Makefile, vnútri Makefile tiež mám knižicu Super Karel. Hej, tu na je. Prekladač mi nevyhlásil žiadnu chybu, tak si skúsime toto bludisko spustiť. Na Karel vidíme, že ide rýchlejšie, drží sa pravej steny a zastane tam, kde nájde značku. Čiže takto nejako by mohol vyzerať postupný prechod bludiskom. Zatiaľ rozumieme? Zatiaľ sme si len ukázali nejaký príklad, vysvetlili sme si na ňom možno nejaké príkazy nové. No a ideme teraz na tie samotné vlastnosti algoritmov. Keď sa pozrieme na tento zdrojový kód, tuna, dal by sa nejako napísať prehľadnejšie? Máte nejaký nápad, ako prehľadnejšie by sa dal napísať tento kód? Ostal by teda rovnaký, ale trošku prehľadnejším spôsobom by bol zapísaný. Napadá vám nejaký spôsob, ako by sa to dalo spraviť? A tu mám vlastne takýto dlhokánsky kód, ktorý na prvý pohľad pôsobí dosť obľudne. A tento celý veľký kód vyjadruje, že otočenie. Otočenie tým správnym smerom. A potom tu mám krok dopredu. Mohlo by to byť prehľadnejšie, ak by som si tieto ify a else dal do samostatnej funkcie s názvom turn. Napríklad s názvom turn. Mohlo by to byť prehľadnejšie potom? Nie? Kývete hlavou, že nie? Hej. No ale ja to skúsim. Takže urobím takú vec, že tuto na začiatok programu si vložím novú funkciu. Nazvem ju turn. Deklarácia na začiatok, definícia na koniec. Tak by sme sa mohli naučiť to robiť. Takže dám si tú novú funkciu turn. Do jej vnútra vložím ten kód na otočenie. Čiže na základe funkcie turn sa Karel nejakým spôsobom otočí. A urobím tak rýchlejšie. Hej. Tak túto Karel potom bude volať už len funkciu turn. Hej. Tým som chcela povedať to, čo by ste mi znegovali. Hej. Že takto by mohol vyzerať ten kód trošku prehľadnejšie v tom zmysle, že v tom hlavnom cykle programu mám len dve funkcie. Jedna je o otočení. Teraz ma nezaujíma, akým spôsobom to otočenie prebieha. Proste sa otočí tam, kde treba, a urobí krok dopredu. Takže ten algoritmus sme takto o mnoho viac zjednodušili.
A preto natočenie samotné sme si tu dali nový algoritmus, kde hovoríme, že no tak ideš podľa tej steny vpravo alebo vľavo a podľa toho sa postupne natáčaš. Ja to pre istotu preložím, zamakám a spustím, aby sme videli, že teda z hľadiska funkcionality kódu sme nemenili veľa, ale ak by niekto cudzí tu vošiel a pozrel na ten zdrojový kód, tak mohlo by mu byť jasnejšie, o čo tam ide, keď ho uvidí zapísaný takým spôsobom. Takže na tomto malom blúdisku sme si povedali nejaké tie vlastnosti algoritmu alebo to ukázali. Tá prvá vlastnosť je, že algoritmus by mal byť úplný, čiže mal by úplne riešiť ten náš daný problém, ktorý máme. Vyriešili sme to? Zdá sa, hej, že je úplný ten algoritmus a mal by byť aj prehľadný. Neviem, možno pre niektorých z vás ten krok nebol taký, že by to sprehľadnil, ale myslím si, že keď takto nejako by ste uvažovali, tak mohol by ten váš algoritmus byť prehľadnejší. Čiže, ak sa chystáte na bečkovú skúšku, máte také tie prvé dve teoretické tie záležitosti naučené, hej, že aký má byť algoritmus úplný a prehľadný. A budeme hovoriť ešte o ďalších veľa vlastnostiach. No, ale aby sme mohli pokračovať, tak musíme si to trošku sťažiť. Algoritmus by mal byť aj efektívny a preto skúsim upraviť tento zdrojový kód tak, že sa budem držať ľavej steny. Nie pravej, ale ľavej. Pozriem sa preto tu na do hlavnej funkcie main. Treba mi tu niečo meniť, keď chcem, aby sa robot Karel držal ľavej steny? Nemusím, dobre, čiže nemusím prechádzať dlhokánskym kódom v tomto cykle alebo dlhokánskym kódom v hlavnej funkcii main. Jediné, kde sa mi to odráža, kde je toto všetko zohľadnené, je táto jedna funkcia turn. A túto viem potom zmeniť. Tak skúsim zmeniť tento algoritmus tak, aby sa robot Karel držal ľavej steny. Ale predtým, ako to spravím, pustím ešte raz ten kód, ktorý sme mali pred chvíľou, lebo som sa zabudla pozrieť, že na koľko krokov robot Karel prešiel tým blúdiskom. Čiže ten počet krokov bol 97. Fajn. Vrátim sa do zdrojového kódu a idem teraz podľa ľavej steny. Ako by ste upravili ten kód, keby sme sa mali držať ľavej steny? Takže prioritná je ľavá stena, čiže left is clear a potom bude turn. Left, dobre. A potom potenciálne môžem ísť nie doľava, ale do prava, čiže right is clear a turn right, dobre. A čelom vzad je čelom vzad. Dobre, čiže tu tých zmien nebolo veľa. Skúsim to teraz preložiť a pustiť. A teraz Karel pôjde úplne rovnakým blúdiskom, trošku možno inak sa pohybuje, lebo prioritou je ľavá stena, ale stále je ten algoritmus úplný, vie dôjsť do cieľa. Avšak, keď sa držíme ľavej steny, tak počet krokov je 71. Takže môžem tvrdiť, že ak sa držím ľavej steny, tak algoritmus je efektívnejší. Niektorí tvrdia áno, ale niektorí tu nám nejaký kývu hlavou, že nie. No tak mi povedz, že prečo nie je efektívnejší algoritmus, keď sa držím ľavej steny? Že zohľadňujeme len toto jedno konkrétne blúdisko. Dobre, čiže keby som dal nejakú inú mapu blúdiska, tak zase si to môžem skúsiť, že sa budem držať pravej alebo ľavej steny na jednej a tej istej mape a zase budem pozerať na ten rozdiel v počte krokov. Dobre, všeobecne, ak by sme mali veľa rôznych blúdisk, jasné, že keby tu bola nejaká chodba doľava, jedna taká nejaká malá chodba, kde by bola jednička hneď na začiatku, a napravo by bolo nejaké veľké dlhokánske blúdisko, tak by to neplatilo. Ale vo väčšine prípadov, na väčšine map, bude práve tá ľavá stena efektívnejšia. Prečo? Lebo
Ani nie tak preto, že kde začíname, ale preto, lebo robot Karel od výroby nepozná otočenie doprava, pozná otočenie doľava. A keď chceme, aby sa otočil doprava, tak musí urobiť 3 kroky. Hej. Takže čím viac sa pohybuje vo svete ten robot Karel, tak tým väčší počet krokov naberá, ak sa drží práve tej pravej steny. Ešte pri tej ľavej stene, tam sa, keď sa otáča prioritne doľava, tak ten počet krokov naberá menším tempom. Hej. Takže na väčšine map tá ľavá stena by mala byť efektívnejšia, ale samozrejme nemusí to platiť pre úplne všetky mapy, ale v princípe rozumieme, hej, o čom hovorím. Dobre, čiže musíme pozerať pri algoritmoch aj na to, či sú efektívnejšie. Ďalšia vlastnosť, ktorú by mali mať algoritmy, je tá, že by mali byť univerzálne. Toto budeme my testovať tiež na vašich zadaniach. Vlastne vy ste si to už vyskúšali na cvičeniach, že sme mali jeden problém, nejaké schody a striedali sme tam viacero map a tým sme sa snažili to naše riešenie urobiť čo najviac univerzálne. Takže aj tu si ukážeme na tomto bludisku, že keď zmením mapu sveta, tak stále by mal byť ten môj algoritmus univerzálny. Teda možno bude, možno nebude, neviem. Takže, čo zrobím? Urobím jednu jedinú zmenu a to je, že mapu Maze 1 zmením na mapu Maze 2. A keďže sa menilo niečo v kode, musím to nanovo preložiť a pustiť. Teraz sa držím ľavej steny. Postupne prejdem tým svetom. A došla som do cieľa. Takže môžem tvrdiť o tomto algoritme, ktorý som vám pred chvíľou zobrazila, že je univerzálny? Môže byť. A to je ďalšia vlastnosť toho algoritmu, keď pôjdete na bečkovskú skúšku, že tam odšťuknem, že univerzálny. Dobre, takže algoritmus by mal byť univerzálny, ale mal by byť aj správny. Možno, že sme natrafili na nejaké mapy, kde to fungovalo. A možno, že existuje mapa, kde to nebude fungovať. Takže ja skúsim teraz zmeniť tú mapu Maze 2. A skúsim premiestniť značku na pozíciu 6.3. A nemusím nanovo prekladať, lebo sa menila mapa, ale nemenil sa kód. Čiže ten istý kód, trošku iná mapa, dám niekde inde značku. Myslíte, že zastaví tam robot Karel? Zastal. Ste čakali, že nezastane, že? Zastal. Dobre, super. Ale ja tu mám ešte jeden ďalší kód. Musím sa pozrieť, ako sa volá. A ten kód sa volá, že Maze 2, čiže dáme, že Make Maze 2. Tam je nejaký magic, hej, nejaký kód naprogramovaný. Takže pustíme si Maze 2. Opäť pomocou toho kódu, ktorý vy ste zatiaľ nevideli, robot Karel ide svetom. A teraz prvýkrát natrafil na značku a nič, no tak teraz môžeme ísť na pivo, hej, kým sa vráti. Že počkáme, lebo on chudák ide, hej. Tak. No a už to napíname. A zastal na značke nakoniec, ale až pri ktorom strete s tou značkou? Až pri treťom strete s tou značkou. Fíha, no dobre. A teraz skúsim zmeniť mapu sveta, Maze 2, na tých 12.6, čo tam bolo, či to sme mali pred chvíľou. Čiže zase len spustím, hej, tá pôvodná mapa, ktorá bola, že tento algoritmus ide. No a keď nájde značku, tak tam zastane. Takže tento druhý algoritmus, vy ste ho zatiaľ nevideli, nie je správny. A to preto,
lebo keď mením rôzne mapu, tak rôzne sa to správa. A tu, keď tá mapa vyzerá nejako takto, tak zdanlivo to vyzerá, že to je správne, ale keď sme tú značku mali niekde inde, niekde v strede mapy, v strede nejakej chodby, a nie na kraji, tak vtedy ju ignoroval dokonca hneď dvakrát po sebe. Takže nie je ten algoritmus správne napísaný. Preto aj vy musíte pri vašich riešeniach, ktoré budete robiť, keď budete odozvať nejaké zadania, dávať si pozor na takéto niečo, lebo my to vaše riešenie budeme vždy testovať na viacerých mapách sveta. Aj keby ste niečo matematické naprogramovali, tak my tam budeme meniť rôzne hodnoty a budeme pozerať, že či to vaše riešenie na všetkých tých hodnotách funguje správne. No a môže sa stať situácia, že vy poviete, že ale mne to ide. Mne to funguje, lebo ja som to na tejto jednej mape testoval a mne to tam fungovalo. Alebo dokonca, no, tí pokročilejší študenti sa s nami hádajú, že ale mne to ide, lebo ja som na týchto dvoch mapách to testoval a tam mi to fungovalo. A lenže my mu to testujeme na ďalších 10 mapách, ktoré on nevidel. V princípe vieme podľa zadania úlohy, o čom to je, ale my mu nepovieme presne, ktoré mapy to sú. A tam zistíme, že to nefunguje. Či na to si treba dať pozor. Takže aj my sa teraz pozrieme na toto problémové riešenie. A Vim Maze 2.c. A to riešenie máme tu na zobrazené. Tak, aby si to videli celé. Čiže tu je hlavný cyklus programu. While no beepers present, turn a step. A potom tam máme strčený ešte ďalší while. While left is clear, turn left step. A tu na tomto turn máme, že left is clear or front is blocked, turn left. Takže takto nejako je to naprogramované. A ja vás teraz sa pýtam, že či spíte, či nie. A, lebo keď nie, tak skúste sa zamyslieť nad tým, ako by sa dal tento nesprávny algoritmus opraviť, aby bol správny. Keďže to je ďalšia taká vlastnosť algoritmu, že mali by byť správne. Že mu preskočilo? Či čo? Ale nie, dobre. Čiže ty hovoríš, že ten druhý while, ktorý je vnútri while, že ten je problematický. Je problematický preto, lebo ja urobím jeden krok, ale ja neskontrolujem, či je tam značka, ale idem rovno robiť nejaký while, v rámci ktorého je možné urobiť ďalších x krokov, ale ja na žiadnom z nich nekontrolujem, či sa tam nachádza nejaká značka alebo nie. Ty si navrhol, že by sme mali rovno celý tento while zmazať. Tak, alebo teraz si to zmenil, že nemusím ho zmazať ten while, ale mám tam vložiť nejakú konkrétne nejakú podmienku, že či tam je značka. Dobre, tak môžem povedať, že dobre, rob si tento cyklus, ale pozeraj zároveň, že či tam je značka alebo nie. Môže byť? Dobre, takže skús urobiť tento krok a ten krok urobíš vtedy, keď tam nie sú značky. Čiže aký senzor použijem? No beepers present. No, možno to nebude fungovať, neviem, ale môžeme si to otestovať. Čiže vložili sme tu len takú jednu malú podmienku a musím to teraz preložiť. To je tá pôvodná mapa, kde to predtým fungovalo, tak si to len preveríme, že či to naozaj bude fungovať. A na tej pôvodnej mape ide, dobre, takže poďme zmeniť mapu, Maze 2. A čo sme to tam mali? 6-3? Takže dáme 6-3. Takže máme tu značku niekde inde v strede a pozrime sa, zastane, nezastane? Zastal pri prvom výskyte, čiže môže byť taká jedna malá blbosť a zrazu už je ten algoritmus správny. Takže
Okrem toho, že by mali byť univerzálne, mali by byť aj správne tie vaše algoritmy. My sme mali ten prvý kol, kedy tam nebolo všetko v maini a funkcia, ktorú potrebovali sme len dať while pred tým, ako robiť krok. Aj všetko. Nerobiť krok, dokiaľ nepreveril. No. Dobre, teraz sa pýtaš, alebo my nerozumiem otázke, či... To je veľký kód. To je veľký kód teraz, áno. Áno, a my sme potrebovali len vieť, že či je tam značka pred tým, ako robiť krok. Uh-huh. Áno, toto, čo som teraz menila pred chvíľou, alebo na čo zapýtaš? A toto, čo som menila teraz, pred chvíľou v tom nesprávnom kóde, tam išlo len o to, že aby sa naozaj za každým pozrel, či tam je značka predtým, než niečo spraví. Pred každým step, aby sa pozrel. Dalo sa to spraviť aj inak, dalo sa tam dať aj podmienka if, napríklad dovnútra toho while. Hej. Alebo naopak je opačná podmienka if, že keď nájdeš značku, tak break a niečo podobné. Hej. Takže neviem, či to je to, o čom hovoríš. Nie? Neviem. Ale asi neviem. Máme jazykovú bariéru medzi sebou. Veľkú. Sorry. Tak, dobre, ale... Ale teda zatiaľ je tu jasné, hej? Toto, čo sme hovorili? Hej, dobre. No, sorry. Nerozumiem ti. A tak ty sa naučíš. Čiže čo som chcela, best practice a bad practice. Dobre. Fajn, tak ja sa vrátim, čo som chcela. Vrátim sa k tomu pôvodnému príkladu. O tomto si hovoril? O tomto príklade, o tom pôvodnom? O tom predtým? Dobre, tak už sa k tým nebudem vrácať. Mali sme len turn a step. Uh-huh. No, tak pred step potrebovali sme dať no deeper step. Hej, no veď o tom som hovorila, tých spôsobov, ako sa to dá spraviť, je viac. A dá sa spraviť to, čo som hovorila, že to už hneď do tej podmienky while tam doplním tú kontrolu na značky. Čiže predtým, než sa každý krok vykoná, tak sa to skontroluje na značku. Ale dá sa to urobiť aj takým spôsobom, že tam, kde si dám podmienku if, že keď nájdeš značku. A práve to budem teraz robiť, takže možno čiastočne to bude o tom, čo si ty hovoril. Takže tu je ten pôvodný zdrojový kód, aby sme si nemotali hlavu s nejakým takým napoli správnym, napoli nesprávnym kódom. A tu je ten pôvodný kód, tuším, že sa držíme ľavej steny, to teraz nie je podstatné. A podstatné je to, že za tie roky, čo učíme programko, tak sme si v študentských riešeniach všimli, že veľmi často študenti, teda nie vy, hej, ale tí študenti, čo pred vami študovali x rokov dozadu tento predmet, a robili takú chybu, že postupovali pri svojom riešení takto. A vidíte to, čo tam svieti? Čo som tam dala do toho while? Číslo 1. A tomuto sa nadáva nekonečný cyklus a práve veľa študentov rieši svoje programy prostredníctvom nekonečných cyklov. Tak ako je to teraz naprogramované, by Karel do nekonečna chodil po bludisku, a pretože tu nemáme ošetrenú tú situáciu, kedy má skončiť. A kedy má skončiť? Keď nájde značku. Áno, keď nájde značku, hej, ako hovorí pán dekan, si skoncil. Keď nájde značku, si skoncil. Takže toto práve si doplníme tu na do tohto cyklu, takže povieme, že keď nájdeš značku, čiže... A to bude aký senzor? Beepers present. Čiže presne opačný senzor ako pred chvíľou. Čiže teraz to nebude, že kým nenájdeš značku. Teraz to bude, ak nájdeš značku. Čiže if beepers present. Tak. Tak potom step. Zle? Nie. Ty hovoríš, že niečo iné. Však. Ináč, dobre, počkaj, urobíme opačne. Čiže step dám naspäť,
Step nebude, ale čo tam bude? Break. Tak, dobre. Dobre, čiže nespíte. Dobre, ja už spím a vy ešte nespíte, to je dobre. Takže čo som teraz urobila? Riešenie mám pomocou nekonečného cyklu, pretože tá jednička v podmienke znamená, že stále bude podmienka splnená. A Karel mi pôjde zdanlivo do nekonečná po svete, ale keďže on sa má v určitom momente zastaviť, a to je vtedy, keď nájde značku, tak som si tu tak umelo strčila podmienku, že keď nájdeš značku, break. Break je čo? Stop, hej. A break mi preruší vykonávanie cyklu. A v ktorom cykle sa nachádza tento príkaz break? Vnútri cyklu while, hej. Pozor, aj keď mám, lebo niekedy máte, že cyklus v cykle, hej, tak potom je to zaujímavé, že ktorého z tých cyklov sa týka breaks, týka sa toho najposlednejšieho, ktorý ste volali. A, takže ak nájdeš značku, tak preruš vykonávanie programu. Dobre, tak si to preložíme a pustíme. Ono to ide, ono to funguje, robí to, čo má. Čiže ten študent si povie... Je to dobré, ale nie je to dobré, pretože za určitých okolností sa nám môže stať, ak by tento tu kód vnútri tohto cyklu bol o mnoho dlhší a komplikovanejší a o mnoho menej prehľadný. Už len keby sme tam nemali tú funkciu turn, ale ten kopec ifov, čo pred chvíľou, o mnoho menej by bol prehľadný ten cyklus while. A keď by sme... to množstve kódu, ktorý je vnútri cyklu, mali odchytávať takýmto spôsobom každú jednu situáciu, ktorá nastane, aby som mohla ukončiť to vykonávanie cyklu, keď nájdem značku napríklad, tak by sme sa zbláznili, pretože keď tie vaše úlohy budú komplikovanejšie, tak sa môže stať, že dobre, na prvých 15 mapách vám to pôjde, ale potom natrafíte na jednu, kde vám to nepôjde a ostanete zacyklení v nekonečnom cykle. Pretože ste nenapchali na všetky možné miesta tieto ify. Takže toto tu nie. Hej? Samozrejme, dá sa docieliť to, čo chcete aj prostredníctvom nekonečného cyklu, ale nie je to vhodné, neodporúčame to, pretože veľmi ľahko sa vám môže stať, že sa tam niekde pomýlite a zacyklite za určitých okolností. A potom už bude to, hej, že mne to na týchto dvoch mapách išlo. Hej, no a ja mu poviem, že a mne na týchto troch nie. Takže najlepšie, čo môžete urobiť, je to, že budete používať konečné algoritmy a že tie vaše riešenia nebudete takýmto spôsobom programovať. Dobre. Teraz si tu dám len inú mapu sveta. Nazvala som ju Maze 4. A skúsim sa pozrieť tu na. Čiže tu máme také niečo iné. Je to nové. Ešte pondelok som to nemala na prednáške, ale ani včera. Ale po prednáške včera za mnou bol jeden typek a ako mi nakresal takú mapu a povedal, že na tomto to mám vysvetliť. Tak čo myslíte, ako bude riešiteľný problém na takejto mape sveta? Že si, keďže sa pýtam, tak nie, hej? Či? Čiže záleží od toho, ako tá mapa vyzerá, aké steny sa držím. No dobre. Teraz Karel začína otočeným smerom na sever a momentálne môj kód tuším, že sa drží ľavej steny. Dobre. Takže máme tam túto mapu. Nemáme. Nemáme, lebo sme si to nepreložili. Zmenila sa na mapa sveta v turn on. Takže teraz máme tu na tú mapu, držíme sa ľavej steny, postupne prechádzame tým svetom. Ten algoritmus náš by mal byť efektívny, mal by byť univerzálny, mal by byť jasný, čistý, prehľadný, konečný. A práve preto robot Karel nekonečne behá dookola. Tak čo škáne dobre. A teraz čo? Máte nejaké nápady? Ako algoritm 1 krát
zmeniť. No, alebo môžem napísať univerzálne, ale použiť ten corner. Napríklad napíšem, že ak bude už v 1.1, to potrebujem zmeniť sa do ľavej strany a ísť vnútorným bodom. Tak, super, všetko som pochopila, áno. Áno, aj vy? Ste určite všetko pochopili, môžeme ísť znovu. Nie, dobre, chápem. No, je tu viacero tých situácií, tak skúsim toto aj, čo tu dvaja kolegovia spomínali. Čiže prvý problém je, že začínala som otočená na sever, čiže môj smer je v smere hodinových ručičiek. Hej, lebo sa držím ľavej steny. A keďže sa držím ľavej steny, tak nikdy nevôjdem tu na do tejto uličky. Dobre, tak skúsim zmeniť tú mapu, aby Karel začínal otočený na juh. Teda pôjde v protismere hodinových ručičiek. Čo by sa stalo v takom prípade? Takže nebude otočený na sever, bude otočený na juh. Teraz som nemenila kód, menila som len mapu, čiže Karel začne otočený na juh a voilà, hej, hneď je problém vyriešený. A čo keby som teraz zmenila kód? Hops. Čo keby som zmenila kód? A že sa budem naspäť držať tej pravej steny. Right is clear, turn right. A čo tu bolo? Left is clear, a turn left. Hops. Rýchlo chcem a potom je to, že pomaly. Tak, že teraz ho preložíme. Pustíme. Čiže teraz sa držím opačnej steny. Lebo však niekto z vás to môže naprogramovať podľa pravej, niekto podľa ľavej steny. No a teraz, že niekto to na tejto mape vyrieši, niekto nie. Čiže teraz čo, musím naspäť otočiť Karla na sever v tej mape, aby sme došli k riešeniu? No dobre, tak ideme znásilniť mapu. Vim, Maze 4. A chcem, aby Karel naspäť začínal otočený na sever. A zase nájde. Hej, riešenie. Dobre, toto je taká špecifická mapa, na ktorej my nevieme sa dopracovať k riešeniu z niekoľkých dôvodov. Skúste mi vypovedať. Tu na tento problém nie je úplne riešiteľný. Prečo? Riešenie začína, keď začíname, či? To je aj rečnická otázka mi zniela teraz. No, v prvom rade je problém ten, že tá mapa je tak poskladaná, že neviem prejsť celým svetom. Už len to, že časť mapy je zakrytá. Ak by som tuto kdesi, ak by som niekde tu dala stenu, a potom by som tu nejak dala uličky, že ešte by možno aj dovnútra vedel robot Karel vojsť, tak už by to bolo riešiteľné. Či pri otočení doľava, či pri otočení doprava, čiže záleží aj od povahy tej mapy. Najhoršie na tomto bludisku je to, že to bludisko je cyklické. Ak sa držím niektorej zo strán, keď začínam otočená na sever a držím sa ľavej steny, alebo keď začínam otočená na juh a držím sa pravej steny, v takom prípade je tá mapa cyklická. Mapa sama o sebe a neviem sa dopracovať ku výsledku. Čiže nie vždy je povaha toho problému taká, že by sme jednoznačne ten problém vedeli vyriešiť. Hej. Prípadne dalo by sa to, ale museli by sme napríklad mať v batohu značku a tú značku by som si kdesi vo svete položila. A keď by som na ňu natrafila, zistila by som, že aha, dobre, tak to znamená, že teraz musím sa asi držať tej druhej steny, lebo inak sa nedopracujem k výsledku a podobne. Ale vzadu sa kto si hlási? Áno? Chcem popýtať, či nie je nejaká funkcia, ktorá by vlastne otestovala, či sa vrátil Karel na tú pozíciu, z ktorej začínal, vlastne by si uvedomil, že sa musí držať opačnej steny. No, to je práve...
taký spôsob riešenia, ktorý by ste mohli uplatniť. Takú funkciu k dispozícii síce nemáme, ale dalo by sa to naprogramovať. Ale to už by bol taký typ riešenia, ktorý my pri robotovi Karlovi nechceme používať. My pri robotovi Karlovi nechceme, aby ste pracovali s matematikou, aby ste pracovali s premennými tabuľkami a podobne. Toto budeme riešiť už pri tom klasickom jazyku C, keď už s robotom Karlom pracovať nebudem. Hej. Takže ono dalo by sa to nejak tak, ako to spomínaš, ale v rámci toho, na čo je robot Karel určený, nie. Ty si sa chcel to isté spýtať. Dobre. Takže nevždy to ide jednoducho vyriešiť. Niekedy sa musím nad tým zamyslieť. Prípadne nejak alternatívne nad tým uvažovať tuna. Keby som mala nejaké značky v batohu, tak by som to určite riešila tak, že si položím, ale nie jednu značku, lebo jedna značka znamená, že som vyšiel z bludiska. Čiže by som si kdesi do sveta dala dve značky v tomto prípade, ak by som mala v batohu. A keď na ne natrafím, znamená to, že som sa zaciklila a zmenila by som prioritu ruky. A potom možno by som sa dopracovala k tomu výsledku. Čiže dá sa buď nejakým iným spôsobom potom pristúpať k tomu problému, alebo nie vždy je ten problém úplne riešiteľný. My sa samozrejme budeme snažiť pri vašich zadaniach, aj pri zápočtových testoch, aj pri skúške typu A, vám dávať také problémy, ktoré sú úplne riešiteľné. A podľa možnosti jednoducho vyriešiteľné. Dobre, môže byť zatiaľ? To bola taká vsúka na 5 minút, ale tak, že dobrá vsúka. Takže neviem, komu to napadlo včera tá mapa, ale vďaka. Hej, keď ho potom spoznáte toho týpka, tak môžete ho pozvať na pivo. Takže nevždy je bludisko konečné. Zatiaľ k tomu, čo doposiaľ bolo, sú nejaké otázky? Áno? Že ako veľmi mi môžete veriť, nemáte inú šancu, než mi veriť. Nie, určite ja dávam také mapy, aby tie riešenia boli, aby boli konečné, aby tie problémy boli vyriešiteľné. A môjim cieľom nie je likvidovať študentov, môjim cieľom je oznámkovať čo najrychlejšie, čo najväčší počet študentov. A podľa možnosti čo najspravodlivejším spôsobom. Takže keď sa snažíš, nemáš sa čo báť, keď si lajdak, boj sa. Áno? Ak môžem precestovať celým svetom, to vždy máme riešenie. Ako? Ak môžem precestovať celým svetom. Ak Karel môže precestovať celým svetom, áno, môže. Môžeme mať riešenie. Tak, áno, keď je mapa postavená tak, že vie celú tú mapu Karel prejsť, tak vždy máme riešenie. Záleží aj od toho, že čo, hej. Tam, kde si mal na cvičení schody, tak tam nemusel ísť Karel celým svetom, aby vyriešil problém so schodmi. Ale tu, keď hovoríme o Maze, tak áno, ideálne je, keď tá mapa je taká, že by sa dalo po celom tom svete prejsť. Hej, a v tom prípade určite je ten problém vyriešiteľný. Tak, áno. Dobre. A chcete prestávku, alebo budeme pokračovať ďalej? Či? A ešte nemôžeme ísť domov, hej. Lebo čo vedúci katedry ma chcel prísť kontrolovať na prednášku. Chcel vám tu pár teplých slov povedať. No a včera prišiel, chudagov, všetci boli preč. Ja už som takmer tiež bola preč, hej. Ale nehneval sa, spial sa, hej. Tak možno, že príde dneska, neviem, akože má to v kalendári, on poznačené. A my by sme tu ešte takú hodinu určite mali byť. Takže akože mi je jedno, môžeme dať prestávku, nie že všetci zdrhnete domov, hej. A aspoň zo pár z vás by tu mohlo sa. Chcete prestávku teda? Hej? Nie. Nie? Si pána. Ma chcete zabiť? A nie, dobré. Akože včera som sa horšie cítila na prednáške, lebo akože včera som ja sama počas toho, ako som rozprávala, dvakrát takmer zaspala, hej. Ja. Hej. Takže tak študenti, kde je ten typek, čo tu minulé Red Bull rozdával na prednáške? A, no.
Nevadí, dobre, takže chcete pokračovať? Budeme teda pokračovať? Utekaj, utekaj. Dobre, či on povedal, že sa vráti? No tomu tak verím. Klamár je to. A, dobre. Dobre, dobre, takže budeme pokračovať takýmto problémom, že Harvest je to taký typický problém, ktorý sa zvykne pri robotovi Karlovi riešiť, a to je postupný prechod svetom. Alebo postupný prechod niečím. Tu na tejto mape máte zobrazené značky v štyroch riadkoch a v štyroch stĺpcoch vedľa seba. Našou úlohou je postupne prejsť týmito značkami. Čiže nič s nimi nechcem robiť, len chcem, aby robot Karel postupne prešiel po každej jednej z týchto značiek. A máte nejaké nápady, ako by sa toto dalo spraviť? V poriadkoch? No, tu niekto ukazuje nejaké, no kaže mi tu niečo, neviem, či to ma zaklínate, alebo čo? Ops. Ako? Ešte nie sme tak ďaleko, hej. No, ešte Wild Beepers Present, no. Haló. Zatiaľ sa len chceme porozprávať, že ako. Potrebujeme ísť riadkom. Áno. Keď stena, tak otočiť sa veľa. Dobre, či ty už aj na stenu naražaš, dobre. Ale my chceme ísť po značkách. Je nutné ísť až ku stene? Nie je to nutné v tomto prípade zatiaľ, teda, ale budeme aj taký prípad riešiť, kedy pôjdeme až ku stene, ale to až za pol hodinu. Možno? Takže, neviem, čo ste ma tu zaklínali s tým prstom, tak čo ste, aký algoritmus ste tu ukazovali? No niekto tam hovoril, že v poriadku alebo po stĺpcoch, a vy ste to na to isté mysleli, vy ste na niečo iné mysleli. Na čo? To isté? A ešte sú nejaké ďalšie nápady, ako by sa? Špirála. No, dobre. A fajn. A špirála tá je taká, že až dvojaká. Dá sa ísť, že zvnútra von, alebo zvon smerom dovnútra. Áno? Áno, takto. Určite, tak to budeme riešiť, áno. Ale vrátim sa k tej špirále. Špirála je taká zaujímavá. V našich hlavách sa to jednoducho predstavuje, že až ak pôjdem postupne po špirále zvnútra a von, alebo zvon smerom dovnútra. Ale toto naprogramovať je veľmi ťažké, keď chcete po tých značkách len prejsť. Ak by ste ich pritom aj zbierali, dajme tomu, hej. Ale ak chcete po tých značkách len prejsť, len po nich prebehnúť, tak špirálu, to je už jedno ktorú, je veľmi ťažké spraviť. Prečo? No, lebo neviem, áno, presne, neviem, kde mám zastať, hej. A povedzme, že by som prebehla, keby som chcela ísť zvon smerom dovnútra, tak prebehla by som po tej vonkajšej hranici toho štvorca. A kde by som, na základe čoho by som vedela, že a teraz už mám ísť do tej vnútornej špirály. A nie, že by som cyklicky chodila dookola. A keď už by som bola v tej vnútornej špirále, podľa čoho by som vedela, že toto je ešte vnútorná špirála, toto už je vonkajšia, a že po ktorej line vlastne mám ísť. A teda nie je to jednoduché naprogramovať takto po špirále, preto keď programujeme, tak tento Harvest problém pri programovaní je najjednoduchšie spraviť, ak pôjdeme postupne po riadkoch alebo po stĺpcoch. Takže prvé, čo určite musím spraviť, musím sa pohnúť jednu pozíciu vpred, aby som sa postavila na tieto značky. No a potom ďalšie, čo spravím, je to, čo si ty vravela, že... Tak, ak je podo mnou značka, tak idem rovno. Čiže postupne sa budem pohybovať dopredu. A tento pohyb mi skončí kde? Ak natrafí, že podo mnou nie je značka. Čiže neskončí mi ten pohyb tu, ale skončí mi tu na pozícii 7.3. A zistím, že tam, kde stojím, sa už nenachádza žiadna značka. Takže v tom prípade musím urobiť čelom vzad
a vrátiť sa naspäť na tej značky a tam urobím čo? Na tej poslednej značke, keď sa tu vrátim. No, potrebujem ísť o jeden riadok vyššie, postavím sa tu, nasmerujem sa do toho riadku a zase idem rovno, kým sú podo mnou značky. A zase pohyb mi zastane kde? Pohyb mi zastane tuto, hej? Mimo a zase sa musím vrátiť a ísť o riadok vyššie a tak. A práve takýto algoritmus vám teraz ukážem v ďalšom zdrojovom kóde. A ten kód sa volá harvest.c. No, takže zase tu máme nejakú rýchlosť, robota Karel je tu super, Karel dobre, sú tu nejaké vlastné funkcie. Turn right poznáme, turn back je, že čelom vzad, otoč sa o 180 stupňov. A run mile je, že choď naraz po veľa značkách. Čiže, čo tu máme? Máme tu takýto základný cyklus. Pohni sa jednu pozíciu dopredu, aby si sa postavil na značky. Potom tu máme while. A while beepers present, to je to, čo si ty hovorila, čiže kým sa tam nachádzajú značky, tak budeš robiť čo? Prejdi, ale prebehni už celý riadok naraz. A zastavíš sa tam, kde značky nie sú, čiže urob turn back, otoč sa celom vzad a urobi jeden krok dopredu, čiže vráť sa naspäť na tie značky. A potom tu mám takéto, že if else, a tu sú nejaké otočenia, tak toto tu je o tom, že chcem ísť o riadok vyššie, ale ja neviem, že či sa na ten riadok dívam takto, alebo takto. Hej? Teda či som otočená na východ alebo na západ. Takže najskôr sa opýtam, si otočený na západ? Keď hej, tak ty vlastne stojíš tu, a dívaš sa na tento riadok. Takže akým spôsobom sa dostaneš o riadok vyššie? Musíš sa otočiť na sever, čiže to je turn doprava, čiže turn right. Dobre, teraz už smerujem hore. Aby som išla o riadok vyššie, urobím step. Potom už stojím tu. A aby som sa aj natočila do toho riadku, tak ešte musím urobiť čo? Turn left. Dobre. Takže to je to, čo mám tu na, hej. Či ty sa dívaš na tento riadok, tak choď hore, urob krok a potom sa natoč na nový riadok. A keď nesmeruješ na západ, znamená to, že si na takom riadku z opačnej strany, tak potom, aby si šiel na sever, tak musíš sa otočiť raz doľava, urobiť krok a potom doprava. Čiže toto je ten zdrojový kód. Z tých ostatných funkcií je zaujímavá len run mile funkcia, kde opäť sa dívam na značky, mám tu cyklus while a dívam sa na značky a hovorím, že kým je pravda, že sú pod tebou značky, tak choď o jeden krok vpred. Čiže prebehni po všetkých značkách, ktoré sú pred tebou. Dobre, tak si to skúsme pustiť. Máme tu vlastne tú mapu, ktorá bola aj na slajde, no a on stále ten Karel prebehne riadkom, vráti sa naspäť o riadok vyššie a zastane až na novom riadku, kde už nie sú žiadne značky. Čiže takým spôsobom postupne Karel prešiel po všetkých riadkoch. Zatiaľ je to jasné? Hej? Dobre. Áno? Kde začínal presne Karel? Začínal, tu začínal, na pozícii 2-3, čiže pred tými značkami. Preto my sme tam na začiatku mali jeden step navyše, alebo ten tak ako prvú inštrukciu, aby sa postavil na tie značky, aby postupne potom nimi mohol prejsť. Tento kód by sa ešte dal ďalej upraviť. Dal by sa upraviť túto, pri tomto otočení zase toto komplikované otočenie cez if else by sme mohli vytiahnuť do novej funkcie nejakej app napríklad, že choď o riadok vyššie, lebo tu máme nielen natočenie, ale máme tu aj ten krok vyššie a podobne, čiže toto by sa opäť dalo vytiahnuť do samostatnej nejakej funkcie.
aby ten kód bol ešte prehľadnejší. Tak ja to skúsim teraz tu premiestniť, čiže vytvorím si novú funkciu, nazvem ju, že up, akože choď o riadok vyššie, vy si ju môžete nazvať aj nejako ináč kľudne. Tuto na konci, kde si vytvorím tú funkciu up a vložím do nej tento zdrojový kód, ktorý som si skopírovala na to natočenie a na ten krok o riadok vyššie. A tuto na tom pôvodnom mieste, kde ten kód bol, tak tento kód zmažem a nechám tu len volanie tej funkcie up. Hej, aby ten kód bol prehľadnejší. Čiže teraz už myslím, je to zjavnejšie. Mám tu, že prebehni po značkách, urob čelom vzad, vráť sa na tú poslednú a otoč sa, vyskoč o riadok vyššie. Tak. Čiže takto nejako by to mohlo byť, aby to bolo prehľadnejšie, že čo sa vlastne v tom algoritme má vykonať. Dobre. A skúsime si ale zmodifikovať tento problém teraz tak, že nebudem chcieť od Karla, aby postupne prebehol po všetkých značkách, ktoré tam sú, ale budem chcieť od robota Karla, aby prebehol celým svetom postupne. Zase, hej, postupne po riadkoch, sprava doľava, zľava doprava a tak ďalej. Ako môžem povedať robotovi Karlovi, aby po celom svete postupne prebehol? Sú nejaké nápady? Je to tá istá mapa. Áno, ten app sa určite bude orientovať podľa steny, áno. Alebo aj pomocou steny, určite. Ale prvý problém, ktorý tu mám, ja chcem, aby robot Karel prebehol po celej tej mape sveta, ale on mi začína na pozícii 2-3 pred tými značkami. Čiže prvé, čo potrebujem spraviť, je presunúť ho kam? Do niektorého rohu sveta, podľa toho, ako uvažujeme. Keďže ten môj program už má takú logiku, že ideme zľava doprava, z dola hore, tak ja sa ho pokúsim najskôr premiestniť do ľavého dolného rohu. Z pohľadu svetových strán vľavo dole je čo? Juho. Juhozápad. Dobre. Takže ja si tu doplním do zdrojového kódu takú funkciu, že find čo to bolo? Juhozápad, čiže find southwest. A tuto úplne na začiatku namiesto toho step budem mať volanie práve toho find southwest. A poviem mu, že premiestni sa na začiatok sveta. No a musím si, je to nová funkcia, musím si ju aj naprogramovať, čiže void find southwest. No ako by ste to spravili? Ako by som mu povedal, že choď na juhozápad? Nech ide dole, až kým? Nenarazí na stenu a potom nech ide? Doľava. Až kým? Nenarazí na stenu. Dobre, a môžem to urobiť aj opačne, že najskôr pôjde na západ, až tak pôjde na juh? A je to jedno? No, v podstate asi to je jedno, ale keď sa na to dívam z hľadiska otočenia, keď berem do úvahy, že otočenie doprava znamená trikrát doľava, tak je lepšie, keby sme šli v smere hodinových ručičiek. Aj bude to možno o nejaký 1-2 kroky rýchlejšie. Takže prvé, čo chcem, aby sa robot Karel bez ohľadu na to, kam je teraz natočený, chcem, aby sa otočil smerom na západ. Ako by ste postupovali v tomto prípade? Tak, nech sa stále otáča doľava, až kým nebude otočený na západ. Dobre, takže dáme si tu, že while a bude sa otáčať doľava. A ako dlho? Kým? Kým nie je otočený na
kým nie je otočený na západ. Čiže while not facing west, kým je pravda, že nesmeruješ na západ, otáčaj sa doľava. Takže nemusím riešiť, že či sa ma otočí jedenkrát alebo trikrát, ale určite to nebude štyrikrát. Dobre, teraz už je otočený na západ, tak čo od neho chcem? Aby urobil čo? Krok? Jeden? Kým nenarazí na stenu. Dobre. A my tu už máme takúto veselú funkciu, že run mile, ale tu na Karel beha podľa značiek. My sme zmenili algoritmus, my teraz nebudeme pozerať na značky, ale na tie steny, lebo chceme, aby postupne prebehol celým svetom. Čiže môžem toto zmeniť na front is clear. Front, tak. While front is clear, step. Môže byť? Fajn. To mi môj syn hovorí, že môže byť. Asi to veľa rozprávam. Alebo že áno. Áno. Fajn, takže ako sa to volalo? Run mile. Takže otoč sa na západ a utekaj na tú západnú stenu. Potom, aby som sa otočila na juh, koľkokrát sa musím otočiť, keďže smerujem na západ? Jedenkrát. Takže jeden turn left. A zase, potrebujem ísť do toho rohu dole. Takže run mile. Dobre, to je jednoduché. A teraz sa potrebujem natočiť v smere jazdy. Čiže ešte raz sa otočím doľava. A teraz už budem smerovať na východ a budem môcť vykonávať ten algoritmus. Fajn. Takže toto je find southwest, takže chod na juhozápad. A sme teda vľavo dole na začiatku toho sveta. A budem sa orientovať podľa značiek while beepers present. Sú pre mňa dôležité značky, keď sa dívam na hlavný cyklus programu? Ani nie. A čo je pre mňa dôležité? Ani nie tak značky ako steny. Čiže while front is clear. Takto áno. Kým je pre tebou voľno, tak run mile, čiže zabehni celý riadok. A potom turn back. Treba mi ten turn back? Netreba. Dobre. Fajn. Ďalej. Treba mi ten step? Netreba. Dobre. Čiže aj toto zrušíme. A teraz treba mi up? Treba. Dobre. Čiže zabehni na koniec riadku a choď o riadok vyššie. A nič nebudem robiť, len budem postupne toto riešiť. Takže musíme teraz sa pozrieť na up, aby sme sa vytočili o riadok vyššie tým správnym spôsobom. My tu máme, že if facing west, turn right, step, turn left a tak. Toto je správne, čo tu je napísané, alebo to potrebujem nejako inak zmeniť. Je veľa spôsobov, ako sa to dá spraviť, takže nemusí to byť presne tak, ako to my tu na budeme mať. A tak, lebo my sme sa predtým vlastne vrátili, urobili sme čelom vzad a vrátili sme sa, čiže to otočenie trošku inak fungovalo predtým, na tom predchádzajúcom príklade ako teraz. Takže čo? If facing west, ak smeruješ na západ, čiže tam, tak čo? Aby sme sa otočili na sever, musíme urobiť čo? Turn. Right. Dobre, čiže toto sedí. No, a ďalej? Step. A tu by bol zase turn right. Dobre. A v opačnom prípade ideme naopak. Čiže aby som smerovala na sever, musím urobiť turn left. A potom ešte raz, aby som sa natočila do riadku, musím urobiť turn left. Fajn. Takže teraz si to skúsime preložiť a pustiť, aby sme videli, ako to nefunguje. Takže make harvest.
Karel ide na juhozápad, fajn, čiže postupne prechádza svetom. My sme chceli, aby prešiel, čiže nebudeme ho teraz znásilňovať do toho, aby niečo s tými značkami robil. Zatiaľ. No a postupne prejde a na konci zdochne. Hej? Si zdochol. Error shadow, can't move this way. Prečo? Tá, lebo koniec sveta, no dobre, ale... Jazdek, tá, lebo koniec sveta, no ale ja chcem štandardným spôsobom skončiť a nie takto. Keď vám takto skončí program, tak vám body za zadanie nedáme. Takže čo? Kde nastala chyba? V ktorej časti zdrojového kódu? Dobre, čiže problém je s týmto step a s týmto step. Prečo? Lebo ja vlastne sa hýbem na sever a v prípade tých značiek, keď sme prechádzali len po značkách, tam sme nemali hranice sveta, takže tam sme na tým nemuseli uvažovať. Ale tu v tomto prípade už pri pohybe na sever narážame na hranice sveta. Takže môžem si tu vložiť podmienku, že ak je pred tebou voľno, choď o riadok vyššie. A takisto si môžem vložiť podmienku aj tu na, že ak je pred tebou voľno, choď o riadok vyššie. A mohla by som to spraviť aj nejako ináč? Skúsim to, aby... Skúsime si to trošku zmeniť, aby sme aj boli prinútení inak uvažovať. Čiže prvé, čo som si tu nanechala, je... Tak, je to otočenie na sever. Toto zatiaľ som si tam nechala. Druhé, na čo sa pozriem, je, to už jedno, či som sa otáčala doľava alebo doprava, podstatné je, že smerujem na sever. Pozriem sa, že či môžem ísť na sever. Takže spýtam sa, že if čo? If, áno, front is clear. Ak áno, tak step. Dobre. Čiže teraz za predpokladu, že mi táto podmienka zbehla, tak som sa ocitla o riadok vyššie a potrebujem sa teraz natočiť do nového riadku. Môžem to zapísať tu na to otočenie do nového riadku? Áno, čiže treba nám tam určite vložiť podmienku podľa steny. Tuto už kto si spomínal, hej, že do nového riadku sa budem natáčať podľa steny. Dobre, budem sa pozerať, či napravo alebo naľavo odo mňa je stena a podľa toho sa do daného riadku natočím. Super, ale čo v prípade, že vôbec tento step nevykonám? Čo v prípade, že sa nemôžem otočiť o riadok, alebo teda pohnúť o riadok vyššie? Ak by som tam, kde mám teraz kurzor, napísala, že natoč sa do nového riadku, tak by sa stalo to, že on by do nekonečna chodil tým jedným riadkom. Čiže uvažujeme dobre, len to potrebujeme dať na správne miesto a to by som dal dovnútra tohto if. A tu teraz sa spýtam. A zase tých možností je veľa, takže čo môžem urobiť? Spýtať sa, že či je naľavo odo mňa stena alebo napravo. Tak povedzme, že sa spýtam, že alebo sa naopak môžem spýtať, že či je napravo voľno odo mňa alebo naľavo voľno odo mňa. Tak povedzme right is clear. Ak je napravo od teba voľno, čo potom? Potrebujem sa tam natočiť, kde je voľno. Čiže turn right. Dobre, no a v opačnom prípade, keď sa nedá otočiť doprava, tak sa musíme otočiť do ľava. Hej? No tak, no a neviem, či to funguje, si to môžeme skúsiť pustiť a uvidíme. Takže, ideme na juhozápad, postupne prejdeme svetom, to už sme videli.
Ten spôsob, ako naprogramovať funkciu app, nie je jediný, tých spôsobov je veľa. Toto bol jeden z nich. Takže ideme tým posledným riadkom, otočíme sa na sever a podmienky mi povedali, že už sa ďalej nedá ísť. Takže Karel skončil, ale si skončil standardným spôsobom. Áno. No, takže zatiaľ to vyzerá, že to funguje. Tak si to poďme ešte sťažiť. A to budeme riešiť asi tuná, v tomto run mile. A ja chcem, aby robot Karel, keď postupne prechádza svetom, pozbieral značky, ak nejaké nájde. Ako by ste to naprogramovali? If beepers present, pick beeper. A kde by ste to dali? Keby som to chcela mať vo funkcii run mile, tak kde by ste to vložili? Pred tým step alebo za ten step? No. A v zásade tu na, mi je to jedno, lebo na tej mape sveta sa jedničky nenachádzajú na kraji. Čiže žiadna z tých značiek sa nenachádza na začiatku alebo na konci riadku. Čiže určite pri prvom pohybe ani pri poslednom na to nenatrafím. Takže môžem si tú podmienku kľudne vložiť napríklad tu na. A poviem, že ak beepers present, ak sa tam nachádza nejaká značka, tak ju zodvihni. Pick beeper. Ale ak by sa nachádzali značky aj na kraji, pri nejakých stenách, tak v tom prípade by mi to nemuselo fungovať. Tak? No dobre, no, toto vás trápi, no dobre. Fajn, takže pozrieme sa, čo Karel ide od začiatku. Prechádza svetom, tam, kde je značka, ju zodvihne. Dobre. Čiže deje sa to, čo sme chceli. Ale skúsim si pridať nejaké značky do sveta. Takže povedzme, že to budú pozície 1, 2, 1, 3 a 8, 2, 8, 3. Hops. Vim, harvest.kv. A pridám si tu nejaké beepre do mapy, hej? Takže poviem, že beeper na pozícii 1, 2, nech je 1. Potom nech je na pozícii 1, 3. Nech je na pozícii 8, 2. A nech je aj na pozícii 8, 3. Mapa sa nezmenila, takže pustím robota Karla. Mám tu nejaké značky navyše. Postupne prechádzam svetom, chcem, aby zbieral značky, takže vidím, že občas zbiera značky a občas nezbiera značky, takže troška nedobré, lebo tu mi ostala jedna značka nepozbieraná. Prečo? Pozrieme sa do zdrojového kódu a skúsime sa nad tým zamyslieť. Ja už som to vlastne nadhodila. Alebo teda vy ste to nadhodili. Problém je v čom? V tom umiestnení, že ten if sa nachádza za step. Keby sme prehodili poradie, myslíte, že už by to bolo vyriešené, ten problém? Nebol by, prečo? Lebo sa na to pýtam. Skúsme ten step prehodiť sem. Skúsme ten step prehodiť sem. No, teraz odvihol tú značku, ktorá pred chvíľou zostala problémová, ale zase odignoroval nejakú inú značku, tú, čo je o riadok vyššie. Čiže ten problém je, že buď neuvažujeme nad tým, že sa nachádza značka na začiatku riadku, alebo neuvažujeme nad tým, že sa nachádza na konci riadku. Ak to mám tuto predtým step, ja by som to, ale lepšie by bolo asi, keby to bolo naprogramované takto. Urobila by som to takto.
že tu by som dala ešte raz tú podmienku. Lepšie sa to asi momentálne v tejto chvíli zrobiť nedá. Ani do while by vám nepomohol momentálne. Be pers, present. Takže teraz sa pozriem hneď na tej prvej pozícii na danom riadku, či je tam značka. Keď hej, tak ju zodvihnem. No a potom, až kým nenarazím na koniec, vždy sa pohnem o krok dopredu a po každom pohybe vpred sa pokúsim zodvihnúť novú značku. Takže táto značka je na začiatku riadku, sme ju zodvihli. Táto je na konci riadku a tiež sme ju zodvihli. Takže teraz už je to úplné, vzhľadom na tie vlastnosti algoritmov, ktoré sme si hovorili. A teraz už úplne to viem vyriešiť. Na v rámci tohto problému Harvest som už len jednu vec chcela v rámci tohto príkladu. Chcela som, aby Karel, keď už pozbieral všetky tie značky, aby ich všetky vyložil na poslednej pozícii vo svete, tam, kde zastane. Takže ako by ste toto naprogramovali? Pred turn off, dobre. Dám cyklus, počkaj, daj, rýchlo rozprávaš. Dám cyklus, že... Kým má, kde beeper? Beepers in bag. Kým ich má batov, čiže while beepers in bag. Kým sa nachádzajú v tvojom batovu značky, tak čo máš urobiť? Put beeper. Dobre. Dobre, fajn. Takže zase zamakáme a pustíme. Takže už vieme o tom, že ich vie pozbierať všetky, to už máme ošetrené, super. A ďalšie, čo ešte by som chcela spraviť, je, že na tej poslednej pozícii by som ich chcela všetky vyložiť. Takže si počkáme, kým tam Karel dobehne. A potrebujeme sa, či ich naozaj všetky vyloží. No, má ich celkom dosť, takže má čo robiť, ale vyzerá to, že ich vyloží a si skoncil. Hej? Dobre, takže... A to viete, jak vzniklo si skoncil. Neviete, potom vám poviem, keď prestanem nahrávať. Dobre, takže Harvest problém dá sa aj kaďako modifikovať, ale zhruba sme sa skúsili zamyslieť nad tým, keď sú tu len značky, alebo keď sú tu hranice sveta a podobne. Ešte spomeniem také ďalšie dve vlastnosti algoritmov, to pre tých z vás, čo pôjdu na tú bečkovú skúšku, aby ste vedeli, hej, čo to máte klikať. Algoritmus by mal byť aj deterministický. Stretol sa niekto z vás s týmto pojmom? Čo myslíte, čo znamená deterministický? Že každý tomu rozumie? Neviem. Deterministický znamená, že v každom bode programu viem jednoznačne povedať, čo bude nasledovať ďalej. V každom momente toho algoritmu viem, aký krok bude ten ďalší. Nemôže mi nastať situácia, že tá buď pôjdem doprava, alebo doľava, ale to je jedno, že tak, hej, a raz spustím ten program na ten istý program na tej istej mape a pôjde doprava Karel, a druhýkrát, keď pustím ten istý program na tej istej mape, tak pôjde doľava, alebo neviem prečo, iné rozloženie hviezd, alebo takto. A nemôže sa to stať, hej, musíme jednoznačne vedieť v každom momente, že čo nasleduje ďalej. A z tých vlastností algoritmov, toto je taká posledná poučka. Algoritmy by mali byť rezultatívne, čiže mali by sa dopracovať ku výsledku za akýchkoľvek okolností. Hej? Hlavne to platí pre tie algoritmy, kde sa bude nejaká matematika riešiť. Hej? Takže tak. Dobre.
Ďalej, čo som vám chcela ukázať, ja som to vlastne spomenula na začiatku prednášky, keď som hovorila o Super Karlovi a keď som vám ukazovala ten bež, RC a podobne. Chcela som vám ukázať niekoľko situácií, aby ste videli, ako to vyzerá pri chybe prekladača, keď nepriložím knižnicu Super Karla, alebo keď nepriložím hlavičkový súbor Super Karla. Takže prvé čo, pôjdeme si do niektorého z tých kódov, napríklad do Harvestu a zmažeme si hlavičkový súbor Super Karel a necháme tam len Karel. A čo sa stane? Zamakám, prekladám to s knižnicou Super Karla, ale mám problém, a tu mám, že implicit, declaration, hej, a to je pre najdi juhozápad, najdi, čo to je, choď o riadok vyššie, hej, a ešte aj right is clear, a takto, no, a teda nie, to je, že vnútri toho z juhozápadu on našiel chybu, a to je, že nepozná not facing west. Ďalej papuľuje, že nepozná facing west, potom papuľuje, že nepozná right is clear. Takže tak toto vyzerá, keď vy vo vašom programe buď zabudnete uviesť deklaráciu novej funkcie, ktorú ste naprogramovali, alebo keď vo vašom programe nepriložíte príslušný hlavičkový súbor. Dobre, takže ja tu naspäť dám ten hlavičkový súbor, že Super Karel, ale zmením Makefile a zmením ho tak, že nechám tam toho robota Karla starého, ktorý tam je. Takže skúsime si to preložiť teraz. A máme také, že nemáme tu nejaké červené farby momentálne, ale máme tu zase nejakú chybu, a pretože prekladáme len s tým štandardným robotom Karlom. Teraz on už hlavičkový súbor má, takže zdanlivo dokáže preložiť ten váš program. A problém nastane tam, kde sa už má zamýšľať nad tým, čo sa má vykonať, keď zavoláme tú funkciu. Takže on vám hovorí, že undefined reference to. Hej, neviem nájsť, kde je definícia funkcie not facing west. Nedokážem nájsť definíciu funkcie facing west, ani definíciu funkcie right is clear. Toto sa vám stane, keď si vytvoríte nejakú novú deklaráciu novej funkcie, keď ju používate, ale zabudnete ju naprogramovať, že čo má vykonávať tá funkcia. A to isté sa môže stať aj v prípade, že prekladáte s Karlom a nie Super Karlom. Takže takto nejako to vyzerá. Treba si všímať, hej, čo nám prekladač dáva do toho príkazového riadku, akú hlášku, aby sme na to vedeli reagovať. Čiže nestačí len sedieť, čakať, že príde váš cvičiaci a potom urobi niečo také, že nejde. Hej, lebo to je tvoj problém, že ti to nefunguje, hej, to nie je problém tvoje cvičiaceho, väčšinou, neviem prečo, dosť času sa mi to stávalo v minulosti na cvičeniach, keď to zase to sa netýka vás, to sa týka tých pred vami, že ako sedel, niečo mu tam nefungovalo a niečo také mu vypísal preklad, že on len tak kýval rukou, že no, nejde, akože, že čo, a čo ja s tým, hej. Treba si to všímať, naberať tie skúsenosti. Keď vám aj hneď všetko na prvýkrát funguje, tak si to skúste dostať aj do stavu, že by to nefungovalo, aby ste sa naučili tie hlášky prekladača čítať. A naopak, keď vám tie chyby sa vypíšu, nevadí to. Treba sa s tým naučiť žiť a na základe toho vedieť opraviť problém. Skúsim sa teraz dostať do toho súboru BŽRC. Ops, čo to bolo? .bežrc, kde sme nastavovali ten profil a tuto je už nastavený ten Super Karel. Hej? Tu je nastavený Super Karel, čiže mal by som prekladať pomocou Super Karla. Ja si pre istotu ešte raz zavolám, že exec bež, čiže keď ten súbor náhodou upravíte, tak treba ho buď sa ohlásiť, prihlásiť, aby sa uplatnili tie pravidlá profilu, alebo zavoláme toto, aby sa nanovo tie pravidlá načítali.
Zmažem si súbor Makefile, takže teraz ho už nemám a idem prekladať pomocou nástroja Make. A teraz už mi preklad zbehol. Trošku niečo iné je tu napísané v tom riadku, lebo sa to orientuje podľa toho, čo čítam z toho Bash RC. Ja som tam mala navyše prepínač G, aj matematickú knižnicu navyše, ale v zásade to nevadí, neovplyvní mi to ten môj preklad. Takže videli ste, ako to vyzerá, keď zabudnem na hlavičkový súbor správny, videli ste, ako to vyzerá, keď zabudnem na správnu knižnicu, videli ste to, že môžem prekladať aj pomocou Makefile, ale aj bez toho Makefile, v prípade, že si upravím súbor s profilom toho Bashu alebo príkazového riadku. Tak sa spýtam, k tomuto sú nejaké otázky? Teraz? Čiže je tu viacero spôsobov, keďže na iných prednáškach som to nehovorila, tak asi dám video z tejto prednášky, ešte uvidím, jak sa nahral zvuk. Takže bude sa dať k tomu vrátiť, keď náhodou by ste potrebovali, ale myslím, že ten súbor s profilom popisujem aj na niektorom z cvičení, takže dá sa kdesi na stránkach Zapka k tomuto dopracovať. Dobre, či to bolo k tomu. A ďalšie, o čom by som chcela hovoriť, je hands off. Ja som to, myslím, už tak trošku nadhodila na minulej prednáške. A všimli ste si to už? Viete, čo to je? Takže ideme head. Hej. No dobre, hands off je taký program alebo projekt našej katedry, katedry KPI. Takže aj tento oznam sa týka študentov KPI, takže to sú študenti, čo študujú na odbore informatika alebo kyberbezpečnosť. A pre takých, čo sú prváci samozrejme. Je to program zameraný na rozvíjanie vášho IT talentu. Je to niečo, čo bude prebiehať mimo rozvrhu hodín a mimo učebných osnov, kde teda nikto vás nebude známkovať, nikto vám vás nebude za to vyhadzovať, za to, že tam idete zo školy, lebo niečo neviete, takže nič sa nestane, keď tam prídete a náhodou vám niečo nepôjde. Je to určené na to, aby ste ten potenciál, ktorý vo vás je, mohli nejako ďalej rozvíjať. A ako som už spomínala, bude sa tam rozoberať kadečo možné mimo učebných osnov. Takže asi ten taký najzákladnejší jazyk, s ktorým budeme robiť, je Python, ale možno to nebude stále len Python, alebo väčšine prípadov áno. A máme tu nadhodených niekoľko tém, ktoré by sa tam mohli vyskytnúť. Máme k tomu aj stránku, keď si kliknete buď na stránku Zapka, alebo do toho slajdu, tak takto vyzerá tá stránka na KPI, kde je to popísané, že čo to je. Do 4.10., čiže do piatku tohto týždňa máte možnosť sa tam nahlásiť. Máme tu k tomu aj registračný formulár. V tomto registračnom formulári vyplníte vaše nejaké údaje, meno, e-mail. Sú tam aj predbežne nejaké dva časy nadhodené, takže môžete nám povedať, či vám niektorý z týchto časov vyhovuje. No a to... Kedy presne to bude a kde presne to bude, to uvidíme, keď uzatvoríme to prihlasovanie, pretože my na začiatku, keď sme dali túto výzvu na hands off, sme nemohli vedieť, že či sa tam prihlási 0 študentov, alebo 5 študentov, alebo 500 študentov, takže to uvidíme až potom, keď sa uzatvorí podávanie prihlášok. Ale myslím, že ráno som tam videla okolo 90 študentov nahlásených už, teda čo je trošku viac, než sme očakávali, ale to nevadí. Určite, keď vlastníš noťaz, tak si ho prines so sebou. No a čo je výhodou tohto tu? Naučíš sa niečo viac. A nie je to povinné, takže nečakaj, že za hands off teraz získaš zápočty a skúšky zo všetkých ostatných predmetov. Je to niečo navyše. Aj my, alebo teda hlavne moji kolegovia, ktorí tam prídu,
tam prídeme mimo rozbruch hodín v našom, tak povediať, voľnom čase. Takže tak, čo môžeš len získať, určite neutrpíš tam žiaden úraz, neboj sa, dúfam. Môžeš len získať v prvom rade na predmete ZAP, na prednáškach spomedzi zamestnancov a doktorandov budete stretávať len mňa. Na cvičeniach vás vo väčšine prípadov vyučujú študenti 4. a 5. ročníka. Teda ja to viem určite, lebo viem, že žiaden cvičiaci okrem mňa nie je zamestnancom katedry, ani doktorandom katedry. Je to preto, lebo vás je veľmi veľa tých študentov a nemáme ľudí na katedre dosť, ktorí by vás mohli učiť. Ale práve tu na tomto programe Hands Off sa budete môcť stretnúť s viacerými ľuďmi z katedry a spoznať ich už teraz. A častokrát sa stáva, hlavne pri výbere bakalárskej práce, že keď si tú prácu vyberáte, tak nepozeráte len na povahu práce, ale aj na to, kto je tam vedúci. A práve k tomu vám môže ten hands-off dopomôcť, že tu budete môcť rôznych ľudí spoznať. S niektorými sa totiž to prvýkrát stretnete na konci 3. ročníka alebo vo 4. ročníku ich prvýkrát stretnete. Ale keď prídete na hands-off, tak ich stretnete o mnoho skôr a budete si môcť na nich vytvoriť názor, hej, že k tomu to určite nepôjde. Ten tam bol na tom hands-off a viete, aký divný, aký autista. Hej. Ale k tomuto rozhodne pôjdem. Tento je síce tiež autista, hej, ale vieš, aký on je genius. On je normálne, že normálny. Hej. A sme si mali cvička, vieš, to bolo hrozné, no ale tam na tom hands-off ja som kúkala, aký genius to je. Ja neviem, možno, že si poviete, že tento týpek je super, lebo on má, viete, ja som si pozrel na nete, viete, koľko on má certifikácií z Linuxu? Nikto na Slovensku ich toľko nemá. A tento tu vie hacknúť heslo na Windowse za 10 minút. Tomu sa nepribližujú radšej, hej? Takže budete môcť tých ľudí spoznať a vytvoriť si na nich nejaký svoj názor. Ja som mala minulý rok bakalára, ktorý mal na cvičeniach nejakého kolegu, ktorý bol tak, neviem, nemal na neho dobrý názor, hej, a povedal mi, že má tam na tom predmete nejaký problém, že či mu nemôžem ten predmet ja vysvetliť. A hovorím, že a čo ja ti mám, akože teraz, čo ja som tu, hej, doučovateľka. Takže hovorím mu, choď na konzultáciu. No on sa stretol pomimo rozvrhu hodín s tým človekom, a poslal mi správu, že on je genius. Hej? To nie je Gargamel, on je genius. Hej? Takže vysvetlil mi ešte aj ďalšie dva predmety, kde som mal problém. No a zrazu ako z Ečkara bol Cčkar. Hej? Takže určite môžete z toho len ťažiť. Možno ak nejaký zaujímavý projekt tam spravíte, možno vám budem vedieť odpustiť nejaké zadanie na zápku, ale to teraz neznamená, že všetci tam choďte rýchlo, tam ako nejakú hlúposť naprogramujte, len aby ste nemuseli na zápku nič robiť, hej. A zase až tak to fungovať nebude, ale len získať môžete, než stratiť, len získať. No a ďalšie, čo som chcela, ešte ma poprosil predseda študentskej rady, že v Bratislave približne za nejaké 2 týždne v Bratislave bude takáto konferencia, že Open Slava. Tam, keď by ste šli na stránku tej konferencie, tak tam zase v menu nájdete, že Hands On. Hej. Neviem, či to bude priamo na fitke, na STUčke, alebo či to len oni organizujú, ale teda je to akcia, ktorá patrí pod fitku a pod STUčku, je to technologická konferencia. Určite si to vygooglite, aby ste videli aj, že čo tam sa dá také čakať. No a tento predseda študentskej rady, chcela by som vám to tu ukázala preto, lebo máte možnosť tam ísť zdarma. Čiže ak by ste tam prejavili záujem ísť, tak mali by ste preplatenú cestu, preplatenú stravu aj ubytovanie.
a možno by ste spoznali zaujímavých ľudí a niečo zaujímavé sa aj naučili. Ak si teda kliknete buď na stránke Zapka alebo tuto v slajdoch na obrazok, tak vás to premiesti na event na Facebooku, kde môžete mať získať kontakt na toho predsedu študentskej rady. Možno vás aj učí, lebo učí Zapko. Tak vyšlo. No a tam sa s ním môžete ďalej dohodnúť na nejakých ďalších postupoch. Dobre, tak áno, Mattermost, ten na tých prvých prednáškach bude mať stále na konci. Aby som vás pozbudila, aby ste tam písali, keď náhodou vám niečo nejde. Možno, že sa dopracujete k odpovedi rýchlejšie, ako keď by ste sa tu postavili teraz 30 na konci prednášky. Boli nejaké otázky k tomu, čo som hovorila? Bolo niečo nejasné? Dobre, tak sa uvidíme, alebo neuvidíme, budúci týždeň potom.